Heroes of Might and Magic má za sebou veľmi peknú históriu, podobne ako iné série, napríklad naposledy recenzovaný Need for Speed, a dá sa povedať, že rovnakú. Základ prišiel v hre King's Bounty z roku 1990 a začiatky Homam boli skutočnými začiatkami, kedy sa vývojári len učili a postupom času sa z nájdeného diamantu stával diamant vybrúsený, ktorý by si nemohol dovoliť ani najväčší ropný šejk. Prvý diel som objavil až v roku 2005, hrával som väčšinou len diel 2. a 3. Preto mi možno prišiel tento diel zlý, ako vo všetkom horší mladší brat, ktorý sa chce druhému dielu podobať. Druhý a hlavne tretí diel považujem za absolútnu špičku v žánri ťahových fantasy stratégií. Štvrtý diel ma sklamal, piaty som hral len chvíľu, no prestal ma baviť a šiestý, tomu som už neveril. V roku 2015 vyšiel zatiaľ posledný 7. diel, no ten som už nehral. Konkurovať Homamovi môžu len moje obľúbené a jediné série, napríklad Aetherlords Etherlords, a aj keď Etherlords je ťahová hra podobne ako Homam, pochádza z pravidel Magic the Gathering, takže sa jedná o trochu iné ťahové súboje. No a Diceplus sa nehrá na počet jednotiek, ale na ich silu, čiže kvalita je tu prvorada. No a v poslednom rade tu je Age of Wonders. Prvý Heroes vyšiel v roku 95 na DOS a o rok neskôr sa portoval na Windows a Macintosh. Vyrobila ho New World Computing a bola to podobne legendárna firma ako zosnulý Interplay. Mala prsty v ďalšej klasike, v RPG sérii Might and Magic, s ktorou sa spája práve táto ťahová séria, takže vytvára jeden krásny celok. Poďme ale už k hre. K Homamovi by sa dala napísať diplomová práca, aj tak by to ešte nestačilo. Existujú fanúšikovské weby, ktoré sa zaoberajú stratégiou každej jednej mapky a dovoľujú vám prejsť si každú z nich na najvyššiu obťažnosť. V hre je neskutočne veľa miest, ktoré môžete navštíviť a ktoré vám nedajú spať a budú vás popoháňať, pokým nedohráte mapu. Stačí navštíviť jeden obelisk z niekoľkých a túžba nájsť mocný artefakt, ktorý z vašho hrdinu urobí najmocnejšiu jednotku v hre, vám dá silu kopať každý štvorec mapy. Príbeh v tejto hre som si nikdy moc nevšímal, vždy v kampani vystupoval nejaký kráľ, ktorý bojoval so zlom. V prvom dieli je na výber zo 4 kampaní a v každej budete ovládať jednu rasu, za ktorú celú kampaň budete musieť prejsť. V prvej kampani budete hrať v koži lorda Moglina Iron Fista, ktorý bol donútený utiecť zo svojej domoviny cez magický portál vďaka svojmu bratrancovi Ragnarovi. Ten si uzurpoval Iron Fistov trón hneď potom, čo otec Ragnara a striko Moglina zabil Iron Fistovho otca, ktorý bol legitímnym vlastníkom trónu. Trošku zamotané, no. S Moglinom budete putovať cez Enrod, ktorý nemá vládcu, no o túto krajinu bojujú Iron Fist a traja ďalší warlordi. Barbar Slayer, kúzelnička Lamanda a černokňažník Alamar. Prvá kampaň je pre príbeh tá pravá, pretože musíte týchto warlordov poraziť a získať Enrod pre seba. Naopak v scenári vám počítač náhodne vyberie jednu zo 4 rás, ktoré ovládajú rôzni hrdinovia. Rytier, barbar, kúzelník a černokňažník. Nie, naozaj kúzelník a černokňažník nie je to isté, ako by ste rozprávali o hruškách a jablkách. Každopádne, každý z týchto hrdinov má inú špecializáciu a iný počet síly alebo mágie, ktorý môže v boji využiť. Okrem toho disponuje rozličnými jednotkami, ktoré sa radia od najslabšej po najsilnejšiu. Jedna rasa je zložená napríklad len z ľudských jednotiek ako rolník, rytier, lukostrelec alebo jazdec, iná z kúzelník ako jednorožec, fénix, druid či trpaslík. Sice je v tom trochu chaos a druhý diel ich viac usporiada, no až tretí diel priniesol v tomto smere dokonalosť. Kto hral niekedy nejaký diel Homama či akúkoľvek inú ťahovú stratégiu, bude tu ako rýba vo vode. Mapka, po ktorej sa hrdinovia pohybujú, je detailná, graficky krásna, jednoduchá a veľmi prehľadná. Nachádza sa v nej množstvo vecí, ktoré stoja za to preskúmať. Niekedy narazíte na studňu, ktorá vám pozdvihne šťastie v nasledujúcom súboji, niekedy na opustené doly alebo vraky lodí, v ktorých číhajú nebezpeční duchovia so schopnosťou vysávania života, čo ich radí na stupeň najnebezpečnejších monštier v hre. Len keby tú svoju vlastnosť využívali lepšie a neútočili len a len na lukostrelcov. Súboje prevládajú v ťahovom duchu, kedy sa za jedno kolo vystrieda každá jednotka a prvé útočia práve najrýchlejšie jednotky.
Kúzliť môžete jedenkrát za kolo. Kúzla sú jednoduché a je ich málo, no vystačíte si s obranou, vyliečením, zrušením magie alebo rôznymi kliatbami a útočnými kúzlami. Graficky mi prišli súboje zlé. Hracia plocha je veľmi malá a figurky moc veľké, takže sa dá len minimálne taktizovať. K tomu pomáha aj malý počet kúziel. Animácie nestoja ani za starú bačkoru, jednotky sú nakreslené otrasne a aj jednotlivé mestá, v ktorých sa dá ľahko orientovať, vyzerajú priemerne a majú 360 stupňový efekt. No ja som si počase zvykol a už mi to neskôr ani nevadilo. K tým taktickým možnostiam. Ak hráte proti počítačovému protivníkovi, bude vám chodiť len a len na lukostrelca. Čiže všetky útoky. Samozrejme lukostrelci sú nebezpeční, pretože môžu ostať na mieste a ohrozovať všetok život okolo, no počítač na nich ide neustále. Istým spôsobom by sa dalo hracie pole považovať za šach, no počítač si myslí, že kráľ je lukostrelec a tak na neho neustále útočí všetkými jednotkami. Ak hráte naopak proti živému hráčovi, čakajte tuhé a vyrovnané súboje, kedy budete musieť s ťažkým svedomím robiť také rozhodnutia, ktoré vás vyjdú draho. Čiže obetovaním jednotky za účelom výhry. Čo som sa aj nahral s bratom druhého dielu. To boli hodiny a hodiny ťažkých bojov a medzi nami a klavesnicou čipsy. To nikdy nechybalo. Ako už som hovoril, jednička má chyby. Má ich dosť, no v celkovosti jej to môžeme odpustiť, podobne ako napríklad Skyrimu. Má veľmi nevyvážené jednotky a vo všeobecnosti aj jednotlivé rasy sú zle vyvážené. Obtiažnosť v mape proti počítačovým protivníkom kolísa a môže sa stať, že ak hráte čo i len tú najmenšiu a najľahšiu mapku, dostanete sa do fáze, kedy vás počítač zasekne do stále sa opakujúcej smyčky. Stalo sa mi to hneď v prvom scenári. Dobudol som dedinu v strede mapy a počítači sa zatiaľ medzi sebou pobili, ak som ja naberal jednotky a čakal zalezený v hrade. Následne proti mne ostal už len jeden počítač, ktorý mal 3 mestá, z ktorých neustále chrlil nových hrdinov, ktorými dookola brali moje už obsadené doly. Na maximálnu obtiažnosť si hráč ani neškrtne, pokiaľ nemá rozpracovaný presný plán pohybu a každého turnu. Nesmiete vyplýtvať ani jeden bod pohybu, pretože počítač je v tomto nekompromisný. Ak zaváhate, borec zaútočí na váš hrad v tom čase, kedy vy budete ledva vyrábať tretiu jednotku. Ďalšie minus je napríklad málo hradov a málo jednotiek. Tento nedostatok vyriešilo až pokračovanie, takže stačí prejsť na druhý či tretí diel a máte po probléme. Jednu vec musím vynachváliť do neba a je to hudba. Vždy keď hru vyrába New World Computing a jedná sa o stredovekové obdobie s prímesou fantasy, nikdy v hre nechýba čembalo, ktoré si to valce v 16-tinách, niekedy doprevádzané gitarou alebo zborom. V druhom dieli sú po príchode do mesta krásne operné suity a árie, ktoré keď si pustím, hneď si pripomeniem to alebo to mesto špecifické podľa hudby. V prípade lesného prostredia nechýba štebotanie vtákov a pomalé rozťahané melódie. V meste Warlocka znie hoboj s flautou, ktoré doprevádza fagot, v druhej časti nastupuje čembalo s melodickými rozkladmi a harmonicky doplňa pohybujúci sa fagot. V rozvedení vystriedajú fagot spodné sláčiky, predovšetkým čela a kontrabasy, ktoré hrajú pizzicato a je to jednoducho krásna hudba.